verím, že sa zoberieme práve pri našom Santovi. A Škriatok už zrejme volá niekomu na správnu odpoveď, takže ja som zvedavý, či ste si s tým poradili a či budete vedieť, aká je so Santom, ktorý prichádza do vášho mesta aj s našim vianočným Coca-Cola kamionom. Dobre, ako sa to volá? Tak, ty by si vedela na Santovi povedať aj nejakú básničku alebo pesničku? Stratil sa aj nejaký chlapček Patrik More. No, tak to bol ďalší kamarát. A ja tu vidím od mnoho viac kamarátov, ako som si myslel. Čiže urobili krok dozadu od našich spodov, pretože tu máme aj malé deti, aby sa naozaj nikomu nič nestalo. My vám zaručujeme, že nás sa vám začo počká na vás, takže sa nemusíte báť. Ahoj. Čauko. Určite. Súčku, vedela by si? A ja som... Môžem zaželať veľa zdravia, čo povieš? Tak poďme spolu. Veľa zdravia. Ďakujem ti, Vaneska, za takéto krásne želania. Zastav sa u nášho. Ahoj. Ahoj, papa. Tak to boli ďalší kamaráti. No, perfektne, mi hrám to. Pretože výťažok celého dnešného dňa ide na dobrú vec, konkrétne na centrum. Ahoj. Ahoj, ako sa voláš? No, ako sa voláš? Ako sa voláš? A ty sa ako voláš? Kadiaľko? Vy si spolu? Každá z vás. Ako sa teda voláš? Prezradíš mi? Ivanka, ty by si chcela našu Santovi niečo povedať do mikrofónu? Ďakujeme mi tebe a pekné Vianoce. Ahoj, maj sa pekne. Čauko, kamoš. Ahoj. Ako sa ty voláš, povieš mi? A biele kúži? Už je taký starší, že? Závidlivý. Všetky delania, všetky dobrý deti. Poslúchal si? No, nehovoríš to moc presvedčivo, na Santa síce všetko vie, ale ja verím, že si dobrý chlapec. Chceš mu povedať nejakú básničku alebo pesničku? Neviem. Teraz nevieš. Tak my ti želáme aj z našim Santom veselé Vianoce, nech ti splní všetky želania, dobre? Ahoj. Čau, čau. Tak to bol ďalší kamarát. A aj ty sa zastal môžeš priatná, ktorý ti dá v tomto momente odmenu. Mladí, vážení priateľe, ešte stále máte možnosť sa odpotiť našim Santom. Ešte stále máte možnosť navštíviť náš Santov stánok, kde nájdete vianočný Coca-Cola kamion, kde nájdete kozák a kde nájdete takúto krásnu čiapku. No a si stiahnuť fotografie z našej stránky www.vianočnykamion.sk. Ahoj. Dať nejakú básek, no ale bez. Nie? Dobre, tak aj napriek tomu vám želáme veselé Vianoce, sme radi, že ste prišli nášho stánku pozrieť a dúfam, že vám urobilo radosť. Ahojte. Ahoj. Milí kamaráti, každý, kto mi chce niečo dnes povedať do mikrofónu, má práve tú príležitosť, možno je tu okrem toho, že sme tu videli veľa šikovníkov, ktorí... Veselé Vianoce! Ďakujeme ti za toto želanie, aj tebe veselé Vianoce, ahoj. Aj vám. Výborné a nech sa páči ku nášmu Škriatkovi, po odmenu. Áno, tak nech sa páči, ahoj, poď ku mne, ako sa ty voláš? Nájdeli nám radosti, či mu ponú sladko. Ďakujeme veľmi pekne, to si zaslúži potlesk, aká malá šikovnička sa tu dnes ocitla. No a ona si zaslúži aj odmenu. Ahoj, ako sa ty voláš? Jakubko. Thank you.
Budete môcť vidieť o malú chvíľu. No a každý, kto má záujem povedať mi niečo pekné do mikrofónu, nášmu salutovi odkazať napríklad veľa zdravia, alebo šťastia, alebo povedať nejaké želanie, tak tak budem môcť urobiť. Dobrý deň. No perfektné, ja vám tlieskám, bravúrny výkon. Bude s teba možno budúci spevák, superstar, a my ti odovzdávame také superstarovské marionetky práve s našim Santom, a je náš priatok je pripravený. Vás sa otvoriť s našim Santom, pretože náš Santa je tu pre vás. Takže nemusíte sa tlačiť po tejto pravej strane, naozaj buďte k sebe od hlavy kľudní. Ďakujeme veľmi pekne, že spolupracujete. Poprosíme vás, ak môžete k náš Santa, pretože on sa prišiel aj z našich krásnych vianočných Coca-Cola kamionov. Na našej facebookovskej stránke nájdete na kamerie oficiálnu stránku Vianočných Coca-Cola kamionov, kde nájdete zverejnenie fotografií. Ahoj, ako sa ti? Takže čo vás meno? Aďa Jankolová. Prosíme ťa, ak si tu prídi k kamionu. Program, ďakujeme ešte raz, pekné Vianoce vám želáme. A všetkým prajem spokojné sviatky, vám tiež. Ďakujeme veľmi pekne, majte sa, dovidenia. Tak čo kamaráti, ste pripravení? Ste pripravení kamaráti? Áno? Aj ty? Aj ty? Áno? Takže, vážení kamaráti, máme tu aj takýchto šikovných kamarátov, ktorí si pre vás pripravili zaujímavý program práve z Centruška, z Centrum pre rodiny. Takže oni v tejto chvíli sú pripravení, aby ste si ich mohli vypočuť. A potom budeme, milí rodiči a vážení kamaráti, pokračovať ďalej vo fotení. Takže ešte máte stále čas sa aj odfotiť s našim Santom. Tak ja som zvedavý, čo to bude. Už som tu počul zaujímavé pesničky, básničky. Chleme v jasličkách na slave, beží to dieťatko, na ktoré čakáme. Anielik bez krídel, Boží i človečí, nikto ho nevidel, každý ho nezvečí. Na tej prítomnosti, no a bude to ešte ďalšie číslo, takže ja som zvedavý. Obrazuje tam dve v toto ich úplne. Bingo! Dostali ste ma! Vyhrali ste! Ja, Aďa! Poli meč! Všetci šli na chodinu! Všetci traja! Viete náš krásny, aj keď zmenšený vianočný Coca-Cola kamión, kde nájdete kozák alebo sa. Pane, taktiež majte sa veľmi pekne a som rád, že ste sa prišli pozrieť na náš krásny vianočný Coca-Cola kamion aj s našim Santom a zažili chvíle plné pohody. Ahojte! No a... Sugar coated.
got your eyes blinking all the game shows.